Ahojte priatelia, dnes veľmi zaujímavá téma. Mercedes-Benz C300T 9G Tronic Edition AMG Line modelového roku 2025. Ide o prémiové kombi v karosérii S206, ktoré spája elegantný dizajn, moderný interiér a silné technické parametre. Vozidlo poháňa 2,0 litrový štvorvalcový preplňovaný benzínový motor M254 s výkonom 258 koní. Krútiaci moment dosahuje 400 Nm a 9-stupňová automatická prevodovka 9G Tronic zabezpečuje plynulé a rýchle radenie. Zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu trvá približne 6 sekúnd. Maximálna rýchlosť je elektronicky obmedzená na 250 km za hodinu. Reálna priemerná spotreba paliva sa pohybuje okolo 7 litrov na 100 km. Verzia AMG Line sa odlišuje športovým vzhľadom, 18 alebo 19 palcovými kolesami, zníženým podvozkom a interiérom s volantom AMG, športovými sedadlami a multimediálnym systémom MBUX s veľkým vertikálnym displejom. Tento model je oceňovaný pre tichý interiér, komfort a vyváženú dynamiku pri každodennom používaní. Ďakujeme za sledovanie a za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.